Hľadáte v Povazke priestor pre rodinu, ale nechcete sa vzdať dostupnosti mesta? Mám pre vás zlatú strednú cestu. Vítajte v mestskej časti Jelšové. Okrem priestranného prístrežku pre dve autá a tradičnej garáže tu nájdete aj príjemný kútik s posedením pod strechou ideálny na kávu či grilovačku. Samotný dom bol v roku 2003 kompletne zrekonštruovaný a nadstavený, je v dobrom a obyvateľnom stave, no zároveň ponúka skvelý priestor na modernizáciu podľa vášho vkusu. Prízemie pozostáva zo zádveria, chodby, priestrannej kuchyne s jedálňou, obývacej izby, spálne, kúpeľne z WC a schodiska do podkrovia. V podkroví nájdeme 3 priestranné izby, terasu a kúpeľňu z WC. Potrebujete druhú kuchyňu alebo extra obývačku? Jedna z izieb je predpripravená na obe varianty. Tento dom v Jelšovom je o pohode a praktickom živote. Ak hľadáte poctivú stavbu s pekným pozemkom a kompletným zázemím, toto je ponuka pre vás.